Dobre. Aj na respawn by sme si mali označiť, ne? Kde? Hodinu na respawn? Tam dole. Tak dole. Jak budeme mať kontakt, tak kde popri tom zrobiť. 100 metrov alebo tak a vtedy si dáme. Dobre. Som Marina, čo to je. Jaký dlhý je respawn na vodu? 3 minúty. Ty si zober diktafón na budúce. To je emócií, stále ty nikdy nezapamätáš na príklad. Ale sedí dobre. Lebo vtedy, čo si bol na prvej akcii, tak taký istý mi rúbka nemotal máky. Ale to už taký rozgajdaný, že normálne som to dno videl až na druhú stranu. Tam som si to dal na seba. Ale som cítil, že keby som mal na chrbte mal to tak ľahký iba v čistom sačku. Že hovorím, že toto maj 7 eurový len nová rúbka, že lepšie. Dobre, ja už nevykecavajte a rozpakože dávajte. Chceme sa potom rozptýliť viacej po šírke. Tak zatiaľ nemáš kde. Tak hneď za tou chatou myslím. Potom možno. Potiaľ možno k nemu dopredu, kontrolovať to. Rozmyslím tam, alebo tam ešte, no, skúste sa dobre, rozhodte sa. A toto zväžiť. Dobre, paličku sa toto vezme, mám paličku, okrem zapnú. Potom nižšie dáme to on a na perimetri ho. Masz paratik? Nie mam.
Neboj sa, na všetko, čo sa pohne, budeme strieľať. Spadli sa iba sedeli tam ešte. Lebo proti zatiaľ vyzerá byť čisto, keď som pozeral optiku. Ide prvý čo, hej? Okay. Au, tu kamene. Teraz sledujte, že keby išla streľba, že skade. Dobre, idem za ním pribehnúť. Dobre. Pomaly po jednom pojeme. Dávaj. Polka nech ide tam, polka tu. Máme to. Dobre, teraz pojem jak tak. Keď ty už zober, alebo choď aj, pôjde. Oni čakajú akurát na takom mieste, čo my sme obišli. Máte zase svoje obavy. Ale ešte môžu byť dole v tom spodnom lese. Vrchem tam dole cez cestu to treba kryť. Pomaly dole. Hej, to už len ty nevieš, skade kto môže prísť. Aj z tej strany. Však práve, Daro, ty si tam išiel dopredu, jak z auta? Nie, ja som tu, kde sme boli. Ja som išiel k ich autom. Zatiaľ, hej, všetko tu je čisté. Podľa mňa kryjte ten vrch. Tak sme išli. Ale z tej druhej strany cesty podľa mňa môžu vystamať. Je to možné, že obídu. Nikto z našich neostal tam. Pozerajte všade Neviem, za seba. asi nie už. Že nám obidva prídu Tá Marcel, oni išli už nižšie, ne? Idem tam naspäť. Dobre, ja idem tam naspäť a budem pozerať tú stranu. Hlavne si nájdete hrubé stromy, poriadne hrubé, aby ste sa mali za čo kryť. Asi vidím kontakt, pokiaľ nikto z našich nie je v tom lese, a keď sme vyšli na lúku a úplne doprava.
Takže proste smerom dole po ceste. Jak ďaleko asi boli? Ja ich vidím tak na 70 metrov. Nechoďte v tieň, lebo keď sa vystrčíte na svetlo, hneď vás vidí. Pozor, streľba, kontakt. Potlačíme to tam ešte trošku? Oni sú dole v tom. Určite nie. Moment, tu dám do toho. Au. To čo je, palím a nikto nič. Som chcel paliť, ale kúkam a nikoho nech. Na vlaku, ale ďaleko. Tam ať strieľaj po mne, jak som strieľal ja, Matúš. Ja som teraz... Hej, vidím ťa, neboj, ale stoja tam plavia, vieš. Skús ma podkryť, Daro. Skúsim sa rozbehnúť dopredu viac. Amerika!
Hit! Hit! Podozrivo ruky trochu. Nepriateľ noha odrezať, není problém. Oni sami seba zastrelia. Tu na ruksak, to je herný? Neviem. To či je ruksak? To je môj. Hej, a je herný? Nie, herný. Nižej to, nie? Je to zradlo. Blok. Bežne veši. No nič, tak keď nič neviete, tak k ničomu nám užitočne nie ste ani. Máriť dobrá rýža. Dávaj. Rýža kiany. Keby ste prišli 5 minút skôr, by sme sa s vami podelili o vaše jedlo, ale... Polievka zo sora. 5 minút. Sote, sote. Sote. To byť od vás veliteľ. Sote. Sote. Sote, taký malý fena. Ty si veliteľ. No možno. A kto je tu veliteľ? Kto je veliteľ z vás? Čo? Veliteľ, kto je z vás? Marco. A kto je vás? Co to stav? Ten, čo má tu najkrajšiu gitaru. No prehľadajte, tak toto pod schodami. No, chlapci. Pozor na nejaké na strážne zariadenia, hej? Pol hodinu nám trvalo, keď sme ho tu zakopali. Hej, nechcel jesť sote, tam je mŕtvý. Tak ja som len fotograf, vy musíte púkať. To tu dokumentuje moja žena. Moju ženu nefotí. No čo, prehľadáte to takto? No, daj pozor na týchto. A postavte sa od toho stola, že ho Papi, mám tu pozrieme. ma skáče potom, keď si ťa skúšať. To je bil Gruzi, to je poradové. Tam si posadajte ku ostatným na lavičku. Moja solnička. On je chuť. To ja mám celko. A ešte jeden tu pochučí, ne? Ešte mám dva? Ešte jeden takto tu bol taký skôr. Elka mám. Je želka? A on, že má elka zrazu. Ten kvôli goste? Ale kvôli dlhšie. A mne sú dlhšie, vieš, ale... Ešte stará pani. Čo pohľadal si? Že mali dohodnúť, čo ti odstrínieš, ona šutuje. Dávajte, ja musíme nájsť za čo. Kade budce? To je to také je? Čo tam je? Ja strál teraz do topánok. I sa tým nespráva slušne. Máš tie tabletky pre ňo? Ja velič. Ja to tu poháňam. Ja velič útok na kuchyňa. No toho si dajte bacha, lebo on má mučiaci nástroj. Ten zelený, vidíš tam? Ja ho môžem priučiť. Čo by sa stalo, keby im zomrel veliteľ? Bol by mŕtvý. Bol by mŕtvý. A potom? My by si boli tiež mŕtvý. Aha. To je obsadené. Ty boj tu na kašu. Tu máš. Nie, však nás dvíne zo stoličky, si bola tak celú stoličku dvíne, jak na ten sadne. A len do stredu môže. Zrábti. A potom sa zasunie do zeme. Kurva. Nímať malá lopatka, vykopať diera. Nie, čo môžeš zbytočne. Tu nikto nebol 100 rokov. Minimálne, nie? A nič nenašli? Dobre hľadali. Hej. Poďte chlapci. Daro, idú mi na nervy s tými rečami. A ten čo najviac rozpráva. Poďte tu. Poď. Budeme kopiť? Kamarát. Tak. Poď si šaznu. Alenku? Poď. Jak ty? Ty máš vložky? Si žánuť? I tam von. Si žánuť. Poď. Počuj, choď na pole tam. On je podozrivý hlavne.
Vyveď ho na pole preto do statky. Dávaj. Ten prvý vľavo. Nechcem teraz. Ich veliteľ, nie? Čo? Však on je mental ill. Čo tam máš? Na luku. Tamto polo. Ja byť kamarát. Dobre, daj ruku. Neboj sa tam. Nie, čo tam máš? Minkťu, šuky, $5. Toto čo? Mačeta? Ja, to neviem, čo to nebolo. Tam mal tak pastu na myš. To vietnamský výrobok. Vietnamský výrobok. Mohol si mať. To je tiež originál, hlavne máde. To nič, asi nič, nie? To je za nedôveru, mohol si mať. To sú kočičí Boli labky, sme byť to sú kamaráti. kočičí Ale čo labky keď? vyvarený, jak studenina, to je dobre, dobre. S opakom, nie? Čože? Aj so opakom, nie? Zobak mačka nemať, nie vedieť. No, tam dávajte aj opaky, dajaké veci. Mix. Kočičí lapičky, to je veľmi dobrá Je tu dačo? masť toto. Ó, no. Tak full auto. Čo hľadajú psi? Dobre hľadajú, Ríža? oni nič nenašli. Dobre hľadať, dobre hľadať. Akože aj na strechu som pozeral ani. Dobre pozeral, dobre. No. Hej, nás počúvajú. Poď si žahnuť. Poď. Poď si žahnuť. Tam ostaň. Poď, tu si žahni. Poď. Tam ide chod, to už sa... Hej, to on má Je toto. kamarát. On má ďalekonosný pištol na mucha. Na muchu. Čomu? Na toto tam robí, vaňca pá. Potom polievka aj kyslá, dobrý vývar. Čipsy. Vidíš tam, no zober, Čipči, rybči. Minul Šimonov ostávať, myslel, že pomaly odešli. Jak len si otvoríme i chalupu. Dobre. Zasa. Ty si už tu bol? Ne, hore ešte nie. No, však nie. Po ceste sa dostanete za kopom. Našli dačo, chlapci? Hovorili, nič nemať. Potra mi pod tú senku. Díky. I kozy utekať, rozumiem. Píšta, hej, obliekaj si. Už? Hej, hej, hej. Môžem takoho zabiť? Keď sa stihneš. Daro už ma otravuje, daj mu dávku. Dávky nebrať, nebyť sociálna poistovná. Joj! Už píšta musí mŕtvy. Joj! Mal som ťa rád. Je celú naozaj. Jej. Ruku, nohe. Minul Šimonov to herne ešte o pánu, lebo hej, mám celé koľko. Ktorý veríte, poďte som ma tam. Ty si mŕtvy. Ja už som mŕtvy. Naozaj, sme z prátele. Ahoj, jak psa. Kúkaj sa, to bolo veľa. Ukážte sa, Vietnamci, nič vám nezrobíme! Ukážte sa! Dole, pozor, dole, dole.
Nie wiem, a ty robimy, że nie odjebie ruchu do picia. Ja już jesteśmy oni. Pustimy go. Czekaj, bo już mi odjebie ruchu. Teraz mam napad, nie Messi, a ich... Hej. mamy czas ich nie wytratamy, wiesz? To są zakępina. No. O, mokro. Nie spadaj, hej. Dobre, Zázrak sa stal, vychodiť, poď, utekaj, poď, ideš. Nie trzeba. Dobre, poďme. Za čestý, keď ťa chytím tak? No, no, O, to te cwaki już fuj. złowisz. Dobre. Ja tak som strieľal, takto. A może Však dobre. Keby daj jak za ramena. No tak. Tak? A za ja. Hej, no to No. ty pána inžinier. No dawaj. Máme to. Však, a teraz, Môžem aj paliť však to Titanic normálne. O. Nie, tak ja môžem paliť. Piskajú, počuješ, piskajú. A idú do rice. Kúkaj dozadu, kúkaj dozadu. Už do zľabu, už guľometom a ich preko všetko, jak pôjdu.